My heart is beating to your drum, and I'm blinded by the sunshine in your eyes. Not thinking twice, am I this dumb? Although I know you're all I want. How could I crave something so bad? Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Moje meno je Ondrej Macko a toto je aktuálne najnovšia verzia Škoda Superb. Konkrétne toto je verzia s motorom 2.0, objem TSI, benzínový motor, výkon 140 kW, to je 190 koní a maximálka 240 km za hodinu. Určite vás zaujíma cena, v tomto prípade aj s touto metalízou, plastovou metalízou je cena 33 990, ale začiatočná cena, to znamená, budete mať objem benzínového motora 1,4 litra a budete mať 6-stupňovú mechanickú prevodovku, tak zaplatíte začiatočnú cenu a tá je 24 870 eur. Okriedlený šíp teraz sa nahradil 5 písmenami, ktoré sú umiestnené v tejto časti. Celkom zaujímavé. Ale to, čo je podstatné, je batožinový priestor, ktorý je v tomto prípade naozaj ohromný. Zaujímavé sú aj prvky Simply Clever, z toho sa mi najviacej páči takáto svietelňa alebo baterka, ktorá vám naozaj reálne pomôže vtedy, keď potrebujete zasvietiť. A zároveň osvetľuje tento batožinový priestor. Ten sa dá samozrejme ďalej rozširovať, buď to dáte dole mechanicky 1/3, alebo využijete ďalší Simply Clever prvok a zo zadného priestoru zväčšíte svoj batožinový priestor tak, aby ste mohli odviesť aj veľký televízor. No a toto stojí určite za pozornosť, krásne veľké 19-palcové disky s ľahkým zliatím. No a ďalšia zmena voči minulosti, bezkľúčové otváranie, ten teraz funguje aj na kľúčky vzadu. Takisto zatváranie, ako aj otváranie. No a toto je on, 2-litrový TSI motor, benzín, výkon 140 kW pri 7500 otáčkach a k tomu 7-stupňová automatická prevodovka. Zatváranie. Veľmi pohodlné. Ako to pri luxusných autách zvykne bývať. Toto je fakt veľmi pohodlné auto. Užil som si, prešiel som na ňom nejakých 650 km, takže môžem hodnotiť. Auto je urobené tak, ako keby to bolo fakt nemecké auto, nič tu nevrzga. Všetko sedí ako má. Máte dôveru v tom, že toto naozaj roky vydrží. Veľmi dobre vyzerá a je rozmerné boku. Myslím si, že to veľmi dobre odpovedá tomu, čo chcú ľudia na Slovensku. To znamená auto, ktoré fakt luxusne vyzerá a pritom nezaplatia za to až tak nejakú strašnú sumu. Tá hodnota tohoto auta je celkom vysoká a pritom suma je podľa mňa jednoznačne akceptovateľná a obhájiteľná. Ak by som mal zobrať jeden bod dole z hodnotenia, tak by to bolo za príliš citlivý systém, ktorý posudzuje to, ako držím ruky na volante. Naozaj sa mi stalo, že som držal obe ruky, ale nie až tak veľmi pevne na volante. Napriek tomu ten systém vyhlásil, aby som ruky položil späť na volant a keďže som tak podľa neho neurobil, tak začal aj záchranný manéver a to ma celkom prekvapilo. Príliš citlivý je aj ten systém autostop. Keď zastanem pred garážou a chcem cúvať, tak medzi tým, ako zaradím spiatočku, tak auto vypne a chvíľku trvá, dokým sa znova zapne a dostane sa do toho stavu, že budem môcť zacúvať do garáže. Ale ináč som nenašiel nevýhody. Naozaj veľmi príjemné na dlhé cestovanie. Tá Alcantara, ktorá je tu, je veľmi príjemná na dotyk a takisto aj na dlhé sedenie. To priestoru vo vnútri je na rozdávanie. Auto veľmi dobre vyzerá a aj cestujúci vzadu majú fantasticky veľa miesta. Čo pozitívne hodnotím, je veľký akčný rádius. Na plnú nádrž urobíte viac ako 1000 km a to sa počíta. V každom prípade toto, čo urobila Škodovka v novej Superbčke 2019, považujem za veľmi dobré auto, ktoré jednoznačne je určené pre človeka v našich zemepisných šírkach. Na ním sa nehrá, je to dobré auto za obhájiteľnú cenu. Ja osobne nové Superbčko 2019 hodnotím veľmi pozitívne. Svoj názov Super si naozaj obhájí zlaté české ručičky.
No, a teraz mi to vyplo. No, teraz chvíľku potrvá tu, kým zaradím. Ale dobre. Celkové ten dizajn sa jednoznačne podaril. Toto je limuzína, určená pre manažérov firiem. Podľa mňa pôsobí tak elegantne, majestátne. Je to rýchle auto, dynamické. Podľa mňa výborný pomer, výkon lomeno cena pre ľudí, ktorí chcú naozaj luxusné auto. No a toto je zadná časť vozidla. Podľa mňa ten nápis Škoda sem jednoznačne pasuje. Pôsobí to veľmi elegantne. Osobne si myslím, že to pokojne mohli urobiť aj skôr. Veď to logo s okrídleným šípom je vpredu. Myslím, že zo stránky aerodynamického odporu je toto auto veľmi dobre dizajnované. Nový Superb vynikajúco svieti, prirodzene je to full LED svietenie a je tu aj prisvetľovanie do záklop. K zmenám prirodzene došlo aj pri zadnom svietení, teraz je to naozaj také moderné, ako to býva zvykom pri fakt luxusných limuzínach. Priestoru na rozdávanie má Superb už od svojho narodenia, tento raz ale pribudlo spodné podsvietenie pred zadnými sedadlami. Detskú poisku teraz môžete ovládať priamo z miesta vodiča, a to na pravej a takisto aj na ľavej strane. Tak, to je všetko z testu tohto vozidla. Treba povedať, po stránke jazdných vlastností veľmi dobré auto, pravdepodobne najlepšie, aké som kedy testoval. A mne sa páči aj po tej stránke dizajnovej. Naozaj vyzerá majestátne a pritom je také šikovné, že naozaj v ňom sa dá odviesť materiál alebo tovar na rozličné miesta. A aj na dlhé jazdy je veľmi pohodlný. Celkovo ja by som mu dal zo 100 bodov asi 99, stále je priestor na zlepšenie. To je všetko, pokiaľ sa vám páčia videa z nášho kanálu, nezabudnite si dať odber, rovnako nás poteší aj váš like, takisto je tam aj taký malý zvonček, aby ste neprišli o žiadne video z nášho kanálu a pokojne sa môžete opýtať čokoľvek v rámci diskusie. Majte sa pekne a dovidenia.